Tretiakov z obchodnej akadémie Nevedzová čaká séria prednášok o cirkulárnej ekonomike. Ide o komplexný systém hospodárenia, ktorý sa snaží o čo najdlhšie udržanie surovín v obehu s cieľom šetriť prírodné zdroje a znižovať tak ľudský dopad na planétu. Takéto externé hodiny učia študentov to, na čo počas bežného vyučovania nie je priestor. Odpad, klimatická kríza a všetko s ňou spojené, tak aj to bol prvý blok prednášok o cirkulárnej ekonomike. Tretiaci z obchodnej akadémie Nevedzova tak získali opäť nové poznatky a rozšírili si svoje obzory. Našou takou hlavnou úlohou bude vysvetliť im tématiku cirkulárnej ekonomiky, respektíve obehového hospodárstva v rôznych širších súvislostiach. Takže naozaj by mal nabrať tieto informácie, mal by byť taký sebavedomejší v tejto problematike. Sú to vlastne o klimatických zmenách, o recyklácii a odpadoch, možno zlepšenie životného prostredia do budúcnosti, aby teda sa tu dalo žiť. Nebude to však len o prednáškach. Po získaní poznatkov si ich budú môcť vyskúšať aj v praxi, a to formou zábavných hier a workshopov. Budeme mať dva takéto hracie moduly, kde si naozaj vyskúšajú rôzne cvičenia, aby si prakticky vyskúšali to, čo sa v tých teoretických moduloch naučili. A zároveň budeme mať aj jednu exkurziu, kde si ukážeme taký dobrý príklad praxe. Takže naozaj sa majú na čo tešiť. Cirkulárna ekonomika má však viacero faktorov, ktoré si študenti počas blokových prednášok prejdú. Čakajú ich aj zručnosti pri zamestnaní či možnosti, aké sa im ponúkajú na trhu práce. Aby sme im naozaj vysvetlili, že teda téma cirkulárnej ekonomiky, respektíve obehového hospodárstva, môže byť vnímaná ako keby v akomkoľvek zamestnaní, do ktorého sa pustia, a naozaj, že aby tam tú cirkularitu vnímali a aby sa ju snažili do toho zamestnania pretaviť. Budeme sa snažiť zameriavať sa aj na tie skills of the future, teda tie potrebné skilly alebo teda zručnosti, ktoré by mali študenti mať. Prednášky a workshopy z externého prostredia sú pre študentov dôležité, aby získali to, na čo počas bežného vyučovania nie je priestor. Síce vychádzajú zo škôl namemorovaní mladí ľudia, avšak bez praktických zručností do života, a tomu sa dá práve takto predchádzať. Ale vo všeobecnosti naozaj musíme povedať, že čo sa týka detí, žiakov a študentov, tak naozaj sú takí hladní po tých vedomostiach a chcú sa naozaj dozvedieť, a je veľmi dôležité, keď vidíme, že sa snažia prepájať si tie súvislosti, a boli by sme radi, keby naozaj vedeli aplikovať teda takéto kritické myslenie. Myslím si, že keby neprídu s týmto projektom, tak sa nedozvieme takéto veci. Takéto prednášky sú pre nás viac a viac nás to niečo naučí. Myslím si, že sa to nenaučíme takto, je na to tak menej času, alebo teda nie je tá výučba na to zameraná, čo si myslím, že je veľká škoda, pretože naozaj tá prax a tá práca tým ľuďom dá podľa mňa viac ako nejaké poučky, ktoré nikdy v živote nevyužijem. Pre TVR Mariana Podľudská.